Takže vítajte už pri druhom dieli. Dneska sa pozrieme do Moskvy. Po 4 hodinách cesty a 700 kilometroch sme vlakom dorazili konečne do Moskvy, hlavného mesta Ruska. Zvyšok prvého dňa sme sa boli ubytovať, dali sme si rýchly obed, posilnením a aj s minimum energie sme bežali na Červené námestie. Už vstupné brány bol veľký zážitok vidieť a o pár sekúnd sa predo mnou otvorila scenéria, ktorú som poznal iba z filmov a dokumentov o Moskve. Prvé momenty na legendárnom námestí so západom slnka. Prezidentovi sme zakývali cez steny Kremla a oproti ním stál rozprávkovo vysvietený obchodný dom GUM, ktorý vyzeral ako keby boli Vianoce. Na Červené námestie sa ešte vrátime. Dali sme si večeru v krásnej a prázdnej reštaurácii a išli ďalej spoznávať uličky Moskvy. Tu sa pozeráte na detský obchodný dom. Na druhý deň ráno sme sa vybrali metrom do Moscow City. Moskovské metro denne prepraví až 9 miliónov ľudí. Každá stanica je iná, ale každá zaujímavá a čistá. Будьте осторожны, выходя из последних дверей последнего вагона. Станция Маяковская. Осторожно, двери закрываются. Следующая станция Белорусская. Tu už sme krok od Moscow City. Je to moderná časť Moskvy a taktiež centrum biznisu a peňazí. Na rieke Moskva uvidíte elektrické akvabusy, čo sú vlastne lode so zastávkami a slúžia ako verejná doprava. V Moscow City sme navštívili nákupné stredisko. Zaujímavosť je, že v každom nákupnom centre prechádzate cez detektor alebo kontrolu. Tu už vidíte niekoľko desiatok metrové akvárium, ktoré bolo príjemné spestrenie prostredia. Niektoré zastávky metra sú moderné a slúžia ako galéria alebo popisujú významné udalosti. Táto zastávka sa volá CSK a je venovaná športu a športovým klubom, ktoré sú neďaleko v jej okolí. Nájdete tu aj sochy známych športovcov. Tu sme zavítali do Army Shopu Armia Rasí, čo je domáca značka. Taxík nás zaviezol späť domov popri moste bez podpier cez úplné centrum s krásnym výhľadom. Taxíky využívajú apku Yandex.Go, čo je niečo ako náš Bolt. A polhodinová cesta vás stojí okolo 2 až 3 eur. Takže je to lacná alternatíva presunu, aj keď určite nie najrýchlejšia vzhľadom na miestne zápchy. Naozaj som mal veľkú dilemu, či si vybrať výhľady na mesto z taxíka alebo uchvatné metro s krásnymi stanicami. Ты стала хитрее, детка стала взрослой. И на этой дискотеке ты не плачешь под утро, под любимые треки, маскируя тушь пудры. Свое сердце обточил в острые, как нож, грани, и оно
Večer sme sa vydali na 3-hodinovú plavbu loďou s večerou po rieke Moskva, ktorá nás vyšla na okolo 17 eur na osobu. My sme si dali steak z tuniaka a kuracie mäso s rýžou. Sme na plavbe loďou s večerou. Konečne sa cítim ako v Európe, lebo sú to európske ceny. Doteraz bola Moskva nie veľmi lacná, ale určite lacnejšia ako nejaké európske mestá. No, na takýchto plavbách si dajú zaplatiť aj za jedlo, aj za atrakcie. Takže priemerná porcia cestovín tu stojí okolo 12 eur, plus keď si dáte nejaký losos s prílohou, tak to vychádza okolo 20 eur. Takže teraz môžem povedať, že je niečo drahšie v Moskve, lebo inak tie ceny sú veľmi príjemné, až také primerané, by som povedal. Теперь он пьяный по твоей вине. Царица, осенние взгляды, лютый холод по спине. Он просто не может в тебе не раствориться. Мальчик поплыл, мальчик попал. А как он... Pred nami je akurát vysutý most, na ktorý sa dá ísť poprechádzať a zaberá časť nad riekou, takže je to ako veľmi zaujímavé. Mali sme vonku takú vtipnú príhodu, fotili sme sa tuto na priedi lodi, postavili sme sa dopredu, zrazu z reproduktorov sa na nás ozval kapitán, že nič kvôli nám nevidí. Tak, sme museli odísť, ale stihli sme, to je hlavné. Takže vítame vás z našeho bytu v Moskve a dneska tu máme legendárnu ochutnávku, ktorá bude viac ochutnávka ako legendárna. Uchutnáme tu pár takých ruských tradičných vecí a máme tu dve pivá. Tu máme Žiguli, že vraj nie také lepšie pivo, uvidíme. Černogolovka Tarchun, to je strávou, no tak uvidíme. A tu je zase Černogolovka Bajkal. Že vraj nejaká náhrada, nie náhrada, ale niečo také ako Coca-Cola s nejakými lesnými tónmi. Nie, čo to je? Kofola. Kofola? Tak ako kofola. Taký bylinkový nápoj. A tu máme kvas, môj obľúbený, takže pivom by som začal, aby sme si nepokazili chuť. Takže začneme tým horším pivom, údajne. Prosím moju šarmantnú asistentku, aby mi naliala. Trošku viac. Druhého. Toto lepšie má aj takú lepšiu farbu. Obidve sú tuším 12. Obidve sú 12. Toto nie je nič moc popravde. Ja sa nevidím divák, ale dobre, toto chutí, k čomu to prirovnať k našim. Je také vodnatejšie, možno trošku ako Heineken. Nie je to niečo, čo by som si dobrovoľne dával. Toto Žiguli je určite lepšie, ale trošku také horkejšie. Možno také niečo ako naša Plzeň, nie až tak dobrá ako Plzeň samozrejme. Ideme ďalej, vyskúšame tieto limonády. Vonia to ako nejaké lieky. Ako čo? Proti kašlu. Ako lieky proti kašlu. Takže medicínka, no dobre. Ja vyskúšam s fľašu, lebo nemáme toľko pohárov. Tak. Je to extrémne sladké. Ako keby ste pili sirup proti kašlu s bublinkami. Ale zase nie je to zlé, ale je to na mňa dosť sladké. Dobre, ideme ďalej. Vyskúšame Bajkal. Trošku ako les. Taká menej výrazne chutná kofola, alebo taká menej výraznejšia kofola. Že? Nie je to zlé, toto nie je zlé, naozaj.
ale tak za pohárik, lebo keby si dám celú túto fľašu, tak neviem, inzulín mi vystrelí. No a náš obľúbený kvas. A kvas je niečo také, má to málo percent alkoholu, okolo 1,5% alkoholu, nafúkajte z toho, ale nie je to považované za alkohol tu v Rusku. A má to takú chlebnú príchuť, chleba s pivom, niečo také. Tento nie je taký sladký, väčšinou bývajú také sladšie a tento je trošku taký vecný. Tak by mal byť nesladký. Hej, nemal by byť sladký, ne? Takže, tak a máme tu ešte čokoládky, také keksíky. No. To je tradičná Aľonka. Aľonka. Veľmi známe, všade to tu nájdete, sú aj čokolády, aj takéto wafle v čokoládach balené. To je čokoláda s pohánkou a čučorietkami. S pohánkou, zaujímavé, som zvedavý. A toto som si chcel ja veľmi kúpiť. Je to ptica divnaja, takže divoký vták. Divoký vták, malo by to byť z čoho? By malo to byť ako vtáčie mlieko, ak vy máte. Aha, vtáčie mlieko, no. V porovnaní s tými limonádami to nie je také sladké, takže je to dobré. Pokračujeme, Aľonku si dáme. S takou nugátovou plnkou, fakt veľmi dobre tiež také. Ale nestojí to ani veľa, pritom ono sa toto kupuje na váhu. A ja som si kúpil len 2 kusy a vyšlo nás to okolo 30 centov. Taktiež tieto dve okolo 30 centov a tieto dve boli o čosi drahšie, stáli možno 40 centov dve alebo 45. Tam máme aj bloček, ale mama priechala. Je to s pohánkou a čučorietkami. Taká gumenejšia konzistencia. Ale veľmi dobre. Je tam plnka, čučorietková a čokoláda. Čokoládky tu majú veľmi dobré, aj tie všetky možné cukríky, čo tu sú a tak. My sme si kúpili len takto zo pár vecí, takže určite deti tu majú čo jesť. Chcem niečo povedať o ruskom pive. My máme rôzne výrobky, rôzne mesta, ktoré vyrábajú piva a je obrovský rozdiel medzi výrobkami. Napríklad niekto môže vyrábať tú istú značku, ale tá značka bude chutiť rôzne, napríklad niektoré mesta vyrábajú výborné pivo a niektoré nie. A sme kúpili podľa mňa také najhoršie pivo, ktoré sme mohli kúpiť, ale ja si myslím, že Rusi nemajú až také dobré pivo. Momentálne sa vezieme v taxíku, ideme na Ostankino, televíznu väžu pozrieť a ten, kto nadáva na kolóny v Bystrici alebo v Bratislave a v podobných mestách, tak nech príde do Moskvy a potom už nikdy nadávať na to nebude. Tu už predbiehame elektrický autobus a blížime sa k našemu cieľu, televíznej veži. Jej celková výška je 540 metrov, nachádza sa tu 11 výťahov a tu už sa jedným vezieme. Bol naozaj rýchly a sami ste mohli sledovať, kde sa nachádzate cez kameru v šachte. Stojíme akurát v Ostankinskej televíznej veži. Veža je vysoká 540 metrov, sem sme museli prejsť cez dvojicu kontrol, na ktorej z každej z tých kontrol sme prešli takým 3D rengenom, ktorý nás obehol dookola ako niečo, keď si robíte zubný 3D rengen. Vyložili sme všetky veci, skontrolovali nás a momentálne
Sme na takomto mieste, skade sa môžeme kochať 360 stupňovým výhľadom na celú Moskvu. Za nami je Moscow City, ktoré oproti tejto veži vyzerá ako taký drobec, pretože je to najvyššia televízna väža v Európe, aj v celom Rusku, voľne stojaca, ktorá je. A je to nádherné. Je to naozaj veľký zážitok. Išli sme sem výťahom na nejaké 300, koľko to bolo? 330. poschodie? 337. poschodie. Tu môžeme vidieť taký časozber v celej Moskvi, 360 stupňový. Bola tu dokonca aj kaviareň, kde ste sa mohli občerstviť. Zaujímavosť bola, že sa celá platforma kaviarne otáčala o 360 stupňov a tak ste si mohli vychutnať pekný výhľad na celé mesto. Dali sme si 2 kávy a cena je tu 3,50 za jednu kávu, čo je, myslím si, na to, kde sme, úplne adekvátne. Chcem povedať, že Rusi nie sú alkoholici. Môžem potvrdiť. Tu veľmi málo opitých ľudí som videl. Najviac tu pijú turisti, podľa mňa. Z Česka a Slovenska. A taká smutná zaujímavosť, čo sa tu odohrala, tak v roku 2000 zasiahol požiar Ostankino. Vyhoreli vlastne 3 podlažia. Zomreli tu aj nejakí ľudia následkom pádu výťahu a hasiči, ktorí zasahovali, tak 7 hasiči sa nadýchali z plodín horenia, intoxikovali a ako tiež bolo považované za zranenie. No ale podarilo sa im to uhasiť a následne prebiehala rekonštrukcia tejto televíznej veže a bola potom následne sprístupnená aj turistom zase. Takže neviem si to predstaviť tu hasiť v takej výške a vôbec akým spôsobom musel prebiehať ten zásah, určite to bolo veľmi komplikované. Ale klobúk dole, no, že sa to chlapom podarilo zahasiť a dostať pod kontrolu, takže to nezhorelo a nezrútila sa tá väža. Momentálne sú tu aj stabilné hasiace zariadenia, ktoré ale neviem, či tu boli v roku 2000, asi niečo bolo, ale určite to nepomohlo v takom rozsahu, aby to zahasilo ten požiar, ktorý sa rozvinul. Tu sledujete fotky z výstavby veže v roku 1963. To je така історична будова, скор з того погляду треба то видіти. А цілком to bolo dobre. Ja som myslela, že to bude horšie. No a takto sa v letných horúčavách Rusi starajú o cesty. Akurát sedíme na obede pod Ostankinskou televíznou väžou. Veľmi príjemná reštaurácia. Ako prvé sme si objednali Cezar šalát, ktorý vyšiel na 5 €. Za veľmi slušnú porciu. Ako druhé sme si dali stejky z tuniaka, ktoré stali 7 €, takže tiež nie je veľmi drahé. Tiež vám potom ukážem, ako to vyzerá, ale veľmi pekné prostredie upravené. Prišli sme do parku, pri ktorom je aj VDNH, čo je veľké ruské výstavisko ruských úspechov ruského hospodárstva. A za nami sa týči pamätník titánový, ktorý symbolizuje štart Sputnika 1. VDNH je jedným z cieľov mnohých turistov. Ako si môžete všimnúť, je tu obrovské množstvo ľudí. Momentálne sme pošli touto vstupnou bránou do VDNH výstaviska.
každá z týchto budov je nejaké múzeum. Je tu toho veľmi, veľmi veľa. Nemáme šancu stihnúť ani pätinu z toho, takže si budeme musieť vybrať niečo, čo nás najviac zaujíma. Určite pôjdeme do Múzea kozmonautiky a ešte nejakých rôznych ďalších zaujímavých, lebo je toho požehnanie. Práve sa nachádzame v hale, kde mala každá oblasť Ruska svoje výstavisko a expozíciu. Veľmi pekne vám to priblížilo ich kultúru a miestne tradície a zvyky. Это не просто набор слов, а алгоритмы, танцующие в ритме цифровых эмоций. Константин Ваншенкин и Инна Кот. Každá budova, ktorú tu vidíte, je v podstate hala s výstavou a tu už je tá, ktorá najviac zaujímala mňa. Aj tento originálny Suchoj bol trenažér, takže keď som to zistil, už nebolo cesty späť. Vojenský inštruktor vám nasadil virtuálnu realitu a vysvetlil základy. Zaujímavosť je, že táto stíhačka nebola nejak upravovaná a je v pôvodnom stave a pred pár rokmi dokonca sa zúčastnila bojových operácií. Po splnenom lete s certifikátom a pochvalou od inštruktora sme zašli na výstavu kozmonautiky, čím sme vlastne aj ukončili dnešný deň. Chlapci sa práve rozbili, ale vôbec sa tomu nedivím pri tej doprave. Ja by som už zo 8 krát určite auto rozbil. A tu už sa pozeráme na ďalšie nádherné zastávky metra. Naozaj každá stanica bola úžasne zdobená a do detailu dotiahnutá. Zaujímavosť, v Rusku už po 11. hodine nekúpite alkohol, ale za to tu kúpite všetko ostatné, aj zahraničný import. Je polnoc a idem z nákupu. Ja už nestačím, skaciparu zoberiem. Tak keď sa vraciame do nášho ubytovania, tento chlapec nás tu straší každú noc. Ako mám pokojne spávať? Akurát sme na ulici Arbat, vedľa nákupného obchodu alebo domu GUM. Za mňa už je Červené námestie. A jún patrí sezóne kvetov, preto všade sa chystajú výstavy, všade sú kvety. V nákupnom dome budú kvety, takže všade budú kvety. Vstupujeme akurát bočným vchodom do obchodného domu, v ktorom nemáme ani na slanú vodu, akurát tak na zmrzlinu. Ale ideme popozerať, aké je to tu pekné. Hľadáme hlavný vchod a hlavnú uličku. My si spravíme pekné fotky a popozeráme obchody. Samozrejme také pre nižšiu vrstvu. A ideme niekde na schody. Dúfam, že dobre. Je ráno, takže je tu celkom málo ľudí, čo je dosť výhoda. Uvidíme, aké to bude na Červenom námestí takto ráno. Našli sme stred, možno teda jeden zo stredov, neviem, ale je to tu pekné.
Predávajú tu zmrzlinu všade na každom kroku. To je väčšinou to, čo si tu ľudia kupujú, lebo na tie obchody má málo ktoré tu sú. Nádherné. Máme v centre nákupného domu VUM stánok so zmrzlinou. Jeden kopček €50, čo je lacnejšie ako u nás v Bystrici. Pred každým vstupom do nákupných centier alebo na nejaké významné pamiatky vás kontrolujú. Prejdete cez detektor, kontrolujú vám tašky a všetko ostatné. Za nami obchodný dom, v ktorom sme boli, a vzadu sa týči legendárny chrám steny Kremla. Tam, ako si môžete všimnúť, tam je mauzoleum, kde leží Lenin. Extrémny zážitok, nemôžem uveriť, že som tu. Úplne také iné emócie tu má človek, keď sa tu nachádza, ako keď to len vidí niekde. Niektorí turisti vysielajú až na Mars svoje vlogy, takže ešte nie som na tom tak zle. Okolo hlavnej veže kostola sa nachádza 8 týchto vežičiek, ktoré sú ručne malované a vlastne symbolizujú 8 dní obliehania kazane. Pod chrámom sa nachádza aj takýto model, kde je napísaný príbeh, že ho dal postaviť cár Ivan Hrozný. A je to tu aj v brajlovom písme a ten model je tu viac menej kvôli tomu, aby si ho mohli slepí ľudia popýtať a zistiť vlastne, ako to vyzerá. Keď budete robiť zlobu, tak si vás zoberú a zmanglujú vás v aute. To vám pre istotu. Помянула всех, нахуй я школу не знала. Nachádzame sa pri pamätníku, ktorý je venovaný hrdinom Ruska. Podľa Červeného námestia a veľa ľudí si sem chodí uctiť pamiatku, aj Putin tu kladie vence, ako si mohli vidieť možno v telke, možno na nejakých videách. Veľmi veľa ľudí tu čaká, aby zdalo úctu týmto hrdinom. V tomto parku Aleksandrovský sad sa nachádzajú aj názvy miest, ktoré boli oslobodené Sovietským zväzom. Ešte pred obedom sme zamierili do parku Zariadie, kde sa nachádza aj most, ktorý sme už spomínali. A je tu nádherný výhľad na celé mesto. Akurát sa pozeráte na park Zariadie, z ktorého sa týči taký vysutý most nad rieku, po ktorom akurát ideme. Tam vpredu, pod týmto skleneným, vlastne sa dá ísť sadnúť. Tam je spravená taká klemba. Tu bývajú asi aj rôzne podujatia, lebo akurát tu montujú nejaké pódium, takže predpokladám, že nejaké akcie sa tu chystajú. Obed bol extrémne výborný v gruzínskej reštaurácii aj s lahodným džbánom gruzínskeho vínka. Môžete vidieť, ako malujú Rusi, bez zistenia, pohodička. Stojíš na parapete a ideš. Ideš si bomby. Práve stojíme na mieste, kde bol založený prvý McDonald v Rusku, ktorý sa kedy otvoril. Ale za nami je momentálne teraz Vkusnojtočka, čo je náhrada McDonaldu, pretože McDonald odišiel z Ruska, takže sa ideme tam pozrieť, koľko tam stojí všetko, či to chutí nejako inak, či je to horšie, lepšie a aké sú ceny, tak poďte s nami. Hovädzie. Majú rovnaké automaty ako aj u nás, samoobslužné. Reštaurácia je veľmi veľká, ešte aj ďalšie poschodie. A dajme si cheeseburger klasický. No, tak nejaký si niečo vyberieme. Aha, hamburger, to je vlastne to isté ako je cheeseburger. Nie, ešte tu je cheeseburger, dobre. Takže cheeseburger stojí 94 centov.
Tak si dáme cheeseburger. Dokonca miesto hranoliek tu môžeme vidieť aj zemiaky, ale my si dáme hranolky malé. Malé hranolky 95 centov. Ideme to teda skúsiť, čo je to zač. Vyzerá rovnako viac menej. To isté, ako keby som si dodal v hoci ktorom inom meste na Slovensku, teda ten burger. A hranolky sú tiež to isté. Je to úplne, nevidím medzi tým nejaký rozdiel, akurát rozdiel je v tých obaloch možno. Ale aj tá žemla, to mäso, aj hranolky vyzerajú úplne rovnako. Takže v podstate McDonald's zmenil len svoj názov, ale je to úplne to isté. Len lacnejšie. My sme teda vyskúšali ten základ, dali sme si cheeseburger, hranolky. Možno sú nejaké rozdiely v tých nejakých šalátoch alebo v repoch alebo v niečom takom. Ani nejaké juicy sme si nedávali a tak. Akurát máte iný vibe, lebo je to v Rusku. A druhá vec je, že tak či tak je to odpad. Nie, to tam nebudem hovoriť, ale je to odpad, no proste. Ale hranolky sú dobré. Večer sme sa nahodili do Gala a zamierili do divadla v Moskve na balet Carmen. A tu už ďalšia cesta na hotel po náročnom dni plného zážitkov. Tak dobrú noc. Nasledujúce ráno sme sa vybrali do parku Gorkovo, kde sa pripravovala slávnosť študentov, alebo ako aj u nás nazývame Stužková. Bola takáto zaujímavá káva. S cestovinou. Dole bol pomarančový džús, čerstvý, alebo ako sa to volá? Fresh. A hore bola káva. A ja som chcela to natočiť a ja som to pokazila všetko. Takže to blato. Áno. Dobre to je. Tu je cestovina, to sa volá bambú. V každom parku ste si mohli zakúpiť aj oriešky a nakrmiť nimi veveričky. To bola taká zaujímavosť, že bolo ich v každom parku veľké množstvo. Uváďa boj. Cestou metrom sme si išli spraviť aj menší nákup do nákupného centra, no ale už jedného z tých menších, ale aj tak to tam vyzeralo ako z budúcnosti. Nasledujúci deň sme mali skoro ráno let z Moskvy na Sibír. Bol som plný nadšenia. Na letisko v Moskve sme išli hodinu vlakom, ktorý premával len ako linka na letisko do Modedovo. Tu sami vidíte, aké sú tu naozaj veľké vzdialenosti. Takže z Bohom Moskva a poďte s nami ďalej objavať Rusko a konkrétne Sibír.